Ináč vravela som ti o tom chalanovi, ktorý moderoval Stužkovú slávnosť a nejak mu to veľmi nevyšlo a dosť sa z toho chudáčik pominul a teraz je v našom bláznici samozrejme. Tak každý. A proste stále chodí po bláznici, vykrikuje a našiel si aj svoju skupinu, ktorých diriguje normálni ľudí, ktorí sa okolo neho tak akože stretávajú, no a to je niečo neskutočné, proste to... Ale tak toto sú typické príznaky všetkých konzervatoristov, ktorí sem prišli, ale tak pozrieme sa na tohto chalana, čo to bude zač tentokrát. Raz, dva, tri, štyri. Pardon, ale pán Maťaš sa asi niekde zasekol, ale to vyriešime za chvíľku. Milan! Raz, dva, tri, štyri. pripravila. Prvomájový večer. Vítam vás tu, priatelia školy a priatelia iných nerestí. Vzhľadom na to, že je 9. decembra. No výborné. Nesneží a nesneží. No, počkaj. To my už máme rok 2005. 6. Viete, páni a dámy, ja poriadne už neviem ani aký je rok. To je strašné, proste nacvičujeme, stále sa musíme učiť. Je maturita, je ročník, musíme cvičiť s orchestrom, musím chodiť na súbor, musím chodiť na improviku, stále niečo musím robiť. Ja som sa už nervózny pre Boha. Ale neodbočujme. Vítame vás na našej, vašej Stužkovej. Prežili sme spolu veľa pekných chvíľ. I veľa smutných chvíľ.
Ale boli chvíľky, ktoré sa nedali nazvať ani smutné, ale ani veselé. Prosím ťa, vysvetli mi, akých muzikantov si sem doniesol. Skade máš tých darmožráčov? Čo to je? Čo to je? Veď tí ľudia si to zaplatili 500 korún, aby sa najedli, vypili, prišli na kultúrny nejaký estetický pôžitok a toto je čo? Milan, ale upokoj sa. Však pochop, to sú študenti z konzervatória. Oni nevedia hrať, alebo niečo také, že umelecké zážitky. Sa upochop, alebo uvedom, alebo čo chceš. No, Jasné. to už je tvoja vec. Uvidí. Počúvaj ma. Vedel by si mi teda poradiť nejakú inšpiráciu alebo niečo? A vy chlapci, vieš? No musíš ich motivovať. No čo zabere na každého konzervatóristu? No čo? No fľaša. A troška chľasky, chápeš? No. Počkaj. Jednu som si tu náhodou odložil. Chceš mi bolo Tak chlapci, ponúknite sa trošku. Tak na zdravie, šéfe. Na moje. A na zdravie naše. Ivanovci, Belikovci šťastní budú. No páči sa ti? Páči si spokojný? Nie hrajú. Som zvedavý. No. Chlapci. 3, 4, 5. Prečo Bielik solo? Chcel by som sa s vami podeliť o jednu z mojich hlbokých myšlienok. Najnevypočítavateľnejšie. No Milan, aké dlhé slovo si povedal? Dlhšie ako chronická závislosť na cigaretách? No, to neviem, ale možno áno. Ale vráťme sa k prostate veci. Keďže som intelektuán a pomerne dosť veľký suvenír, respektíve suterén, chcel by som to zakončiť vo veľkom štýle. A preto 1, 2, 1, 4, 3, 2. Chcel by som byť taký báči, čo sa všetkým prvkám páči, aby na mňa stáli v rade. A bolo by po paráde. Keby som bol Fero Kubíš, láska moja, hneď ma ľúbiš. Keby som bol Braňo Bielik, nestal by som iste ráno. Keby som bol Robert Rothwert, ty si kráska a ja netvor. Keby som bol Jean-Claude Briary, dosť bežnú žen by ma prijali. Keby som bol Igor Vlách, sledoval by som každý ťah. Keby som bol Horváth Erik, pozmečajú na pohári. Keby som bol Milan Pijač, lenže ja som iba Milan, chcem byť ako Tibor Ivan, lebo keď mu očká svietia, profesorky naňho letia, ale dneska hrá